Vítajte v Pezinku, v srdci Malých Karpat. Dnes vás pozývam objaviť krásu, históriu aj kultúru tohto nádherného mesta. Naša cesta začína ako vždy na prestupnom termináli. Presunieme sa peši na námestie, ktoré od nepamäti žije trhmi, remeslami a stretnutiami ľudí. Ďalej nás bude čakať Malokarpatské múzeum, ponoríme sa do príbehu vína, ktoré je najvzácnejším dedičstvom tohto regiónu. Pezinok však nie je len o víne, málo kto vie, že tento región bol kedysi známy aj ťažbou nerastných surovín. V Baníckom múzeu a priamo v baniach nad mestom si pripomenieme, že naši predkovia tu kedysi hľadali drahé kovy. Navštívime samozrejme pezinský zámok Šimák s krásnym anglickým parkom. Je to miesto, ktoré je nielen architektonickým skvostom, ale aj priestorom pre kultúru, oddych a stretnutia. Naplno si vychutnáme vinohradnícku tradíciu, pozrieme sa do vinohradníckeho domčeka Celestín, kde sa spája história s chuťou a vôňou viníc. Verím, že Pezinok vás očarí a že sa sem budete radi vrácať. Dobrý, cez Babu idete? Cez Babu? Super. Integrovaná doprava je veľmi dôležitá. Tu je práve autobus, ktorý ide cez Pezinskú Babu, z Pezinka do Malaciek na železničnú stanicu. Pezinský železničný terminál je naozaj moderný, je bezbariérový, je tu stanovište pre bicykle, spája sa tu prímestská autobusová doprava s mestskou hromadnou dopravou, ktorú mimochodom Pezinčania majú zdarma. Záchytné parkovisko má viac ako 300 miest a to, že projekt terminálu prestupného je úspešný, je dokladované tým, že to parkovisko je každý deň plné. Ahoj Marek, vítaj vo svojom rodnom meste. My v rámci svojich potuliek sme sa dneska dostali do Pezinka a okolia. Čo si pre nás pripravil a prečo sme práve tu? Hlavným projektom, ktorý vlastne budeme robiť z hľadiska cyklodopravy, ale všeobecne cyklistickej infraštruktúry v Malokarpatsku v najbližších rokoch je vybudovanie prvej etapy vinohradníckej cyklotrasy. Ona je v podstate voľným pokračovaním dnes existujúcej Juravik. Jej hlavným cieľom je prepojenie dnes existujúceho vlastne východného cykloobchvatu Bratislavy, alebo teda prepojenia krajského mesta s okresným mestom. Nielen pripravujeme toto samotné prepojenie medzi Svätým Jurom a Pezinkom, respektíve tento niečo viac ako 7-kilometrový úsek, ale postupne pripravujeme, či už my alebo okolité samosprávy, projekty, ktoré sa na túto cyklotrasu budú napájať. Jedná sa napríklad o cyklotrasy Malý raj v Slovenskom grobe a prepojenie na železničnú stanicu Svätý Jur, alebo o projekt prepojenia mesta Pezinok s Viničným. No asi je dôležité povedať, že my prepájame cykloturizmus a udržateľnú dopravu, aj o tom to je. A preto stojíme na prestupnom termináli v Pezinku, kde tá cyklotrasa bude mať jednu takú z tých zásadných zástavok. Kedy sa môžeme na ňu v reálnej podobe tešiť? Kedy teda budeme otvárať a kedy pôjdu prví cyklisti po nej? Veríme, že v priebehu budúceho roka, od roku 2026, získame stavebné povolenie a zároveň príde aj k verejnému obstarávaniu zhotoviteľa a mali by sme začať. Termín dokončenia potom je v podstate približne 12 mesiacov, samozrejme záleží na tom, kedy sa nám podarí začať, odkopať, aj o počasie nejakým spôsobom nerozkážeme, takže veríme, že v roku 2027 sa už budeme môcť previesť po tejto cyklotrase. Super, ďakujem veľmi pekne, takže v roku 2027 už budeme natáčať na bicykloch a pôjdeme z Bratislavy až do Pezinka. Marek, ďakujem ti za pozvanie do tejto krásnej kaviarne pezinskej. Pezinok je moje obľúbené miesto v kraji. Nazval by som to možno, že až také Toskánsko bratislavského samosprávneho kraja, takže cítim sa tu vždy dobre. Pezinok je naozaj malebný v tomto ponímaní malokarpatskom, pretože je na jednej strane najväčší zo všetkých malokarpatských miest a je taký najrozšírenejší čo do počtu obyvateľov, to cez 26 000 obyvateľov, a nájdeš v Pezinku okrem Šimáka zámku so sprístupnenými pivnicami takéto krásne malebné kaviarne. Nájdeš tu Malokarpatské múzeum, ktoré má najviac lisov na víno vo svojej zbierke v celej Európe. A samozrejme Šalmárov mlyn napríklad, kde sa spája príroda s umením. Pezinok aj vďaka Šimákovcom zažíva ako keby ešte väčší kultúrny rozmach, ako tomu bolo povedzme za posledných 20 rokov. Pezinok je blízko Bratislavy a stretáva sa tu naozaj veľmi zaujímavá zmes ľudí. Nielen starousadlíci, hrdí vinohradníci, remeselníci, ale samozrejme aj noví prisťahovalci, keď to môžem tak povedať, pretože Pezinok v histórii bol
aj viacjazyčným, aj multináboženským mestom. Nemeckí kolonialisti tu boli tu silná židovská komunita s vlastnou synagógou. Aj toto z Pezinka robí v rámci regiónu Malokarpatského priestor, kde je veľká pestrosť a otvorenosť. Je to príde také tolerantné mesto, kde sa cítim dobre, lebo sú tu rôzni ľudia, dokonca primátor nie je pôvodom Pezinčan, je z Filiakova. Človek, ktorý už viac ako 5 rokov žije v Pezinku, tak sa cíti Pezinčanom. A ja teda s týmto mestom som spätý viac ako 25 rokov. Ak budeme trošku filozoficky, tak toto by mala byť presne myšlienka dobrej imigrácie, že napriek tomu, že nie som odtiaľ, tak sa snažím prispôsobiť sa miestnym pomerom, miestnym zvykom a prispieť do tej komunity. Keby to všetci robili takto, tak Európa je dneska krajšia, ako momentálne máme. To určite, lebo obyvatelia noví, ktorí prídu do Pezinka, prinášajú množstvo nových impulzov. Keď sa teraz pozrieme na túto športovú časť, tak je to zaujímavé v tom, že je to viac ako 40 športových klubov, ktoré sú v komisii mesta. Nie len basketbal, nie len volejbal, judo ako individuálny šport, kde máme skvelú reprezentantku, karatisti, pingpongisti. Veľmi silná je tu cyklistická komunita, bežecká komunita, turistické oddiely. Pezinok je naozaj kráľovské mesto v zmysle prenesenom, ale aj v zmysle skutočnom. Bratislava získala svoje prvé kráľovské privilégia od Ondreja II. V roku 1291. Svätý Jur takisto bol v tejto fáze. Pezinok prišiel trošku neskôr, ale povedz mi o tom trochu viac. 14.6.1647 je konkrétne ten rok. Vždy v tento deň býva slávnostné zastupiteľstvo a odovzdávajú sa ceny práve pri príležitosti Slobodného kráľovského mesta tu v Pezinku. Ja by som ešte z histórie vyzdvihol okrem tohto privilégia výsady kráľovského mesta ešte povolenie od kráľa Karola Roberta na ťažbu zlata a antimónu, pretože Pezinok, a to sa málo vie, je veľmi významné banícke miesto. V 18. 19. storočí dokonca jedno z centier ťažby antimónu. Spojenie baníckej a vinohradníckej tradície v zásade pretrvalo stáročia. Niekedy bolo dôležitejšie baníctvo, niekedy vinohradníctvo, teraz je to vinohradníctvo, pretože už sa neťaží od 80. rokov. Z historického pohľadu, okrem týchto dvoch hlavných zložiek pracovných, ktoré prinášali do Pezinka množstvo odborníkov, baníkov, obchodníkov, máme významné osobnosti. Ján Kupecký, barokový portretista a Eugen Suchoň. Jozef Ľudovít Holuby, známy etnograf, mykológ a botanik, známy po celej Európe, sú pochovaní obidvaja na Pezinskom cintoríne. To sú osobnosti, ktoré formovali a formujú mesto Pezinok, pretože Eugen Suchoň má základnú umeleckú školu, v Pezinku nesie jeho meno. Milan Rastislav Štefánik počas študijných čias žil v Pezinku a je to veľmi zaujímavé. A preto som spomenul Štefánika Holubyho, teda samozrejme aj Suchoňa a Kupeckého, pretože dve hlavné ulice v Pezinku sú práve Holubyho a Štefánikova. Za tieto insight veľmi pekne ďakujem. Sú to také informácie, ktoré málo kto podľa mňa vie. Ku Kupeckému tam nie je čo hovoriť, to je naozaj asi jeden z najvýznamnejších, keď nie úplne najvýznamnejší slovenský výtvarník. No a Eugen Suchoň si myslím, že stále je taký trošku menej známy, ako by si zaslúžil. Že on je naozaj v tej prvej lige hudobných skladateľov európskych. Ja som teda mal šťastie spoznať jeho vnúka Richarda, ktorý je môj kamarát a dokonca sme spolu hrali na klavíri v jeho rodnom dome a hrali sme na klavíri, na ktorom bola skomponovaná Krútňava. Takže to je pre mňa také veľmi nostalgické a veľmi, veľmi pekná spomienka. Sám Eugen Suchoň bol futbalista, futbalový brankár v 30. rokoch 20. Nikto storočia. nepovedal na pána v obleku z motýlka. A hlavne hudobníka, ktorý by nemal robiť nič nebezpečné, aby mohol komponovať. Pri Suchoňovi by som spomenul lavičku na Farského ulici, kde je vlastne aj vyrité do lavičky tóny jeho hymnickej piesne Aká si mi krásna, ktorá je aj hymnou mesta Pezinok. Je to veľmi pekné, pokojné a turisticky veľmi zaujímavé mesto. Je nevyhnutné spomenúť to najdôležitejšie podujatie, ktoré dáva priestor mnohým hudobným hviezdam, ale aj dobrému vínu, remeselníkom, a to je Pezinské vínobranie ako nosné podujatie v rámci Pezinka. Pezinské keramické trhy ako najväčšie keramické trhy na Slovensku sú tiež veľmi dôležité, to je zase letné podujatie. Takže v Pezinku je naozaj počas celého roka čo vidieť. Preto ťa aj pozývam ešte do centra Pezinka, nielen na väžu Farského kostola a potom sa prejdeme aj trochu po prírode. Tento kostol je veľmi čistý, priestranný a povznášajúci práve tým, že nemá
toľko ornamentov, výzdoby, že ťa tu vlastne ten priestor ako keby pohltí. Ale to je typické pre evanjelické kostoly, že sa viacej zameriavajú na obsah a menej na formu. Najradšej tu mám, keď sem prídu spevacké zbory. Oh. Tento obraz, ktorý je na oltári v evanjelickom kostole, hovorí sa, že je z jednej z jeho dielní Jana Kupeckého. Takže spája históriu, umenie a aj náboženské vnímanie tohto kostola. Nebol autorom, ale nebol autorom, žiakov asi, alebo partnerov, lebo ten rukopis tam vidím. Ja to tiež tak vidím, že to bol niektorý z jeho nasledovníkov. To je povala. Povala kostola? Povala kostola. Fíha, tak to málo kedy sa dostaneme na povalu. Nebudete sa tam vkročiť? Fíha. 1832 horela veľká časť Pezinka, horel aj tento kroch. Aha. Takže to je nový krok, potom není to ten pôvod. Farský kostol, áno, kde bol donedávna mal aj pivnicu Pavelka. Ten sa zrekonštruoval teraz nedávno. Vľavo je vlastne kostol kapucínov. My sme teraz v evanjelickom kostole, vo veži, ktorá sa potom zhruba o 60 rokov neskôr pristavila ku kostolu. Videli sme vlastne aj ten priestor medzi základnou stenou a stenou veže. Toto je veľmi pekné ináč. Takýchto pivničiek je tu v tejto časti veľa. Dokonca vo vnútri majú aj vinári svoje prezentačné miestnosti v niekoľkých. Tento kostol, ktorý vidíme na strane smerom na stanicu, je dolný kostol, ktorý postavili nemeckí evanjelici a potom ho prevzali katolíci. V histórii bol Pezinok najmä evanjelickým mestom. Pán riaditeľ, Pán župan, vítajte na našej pôde. Ďakujeme veľmi pekne za privítanie. Dobrý deň, Pozdravujem. Martin, ďakujem za privítanie. Nachádzame sa v Malokarpatskom múzeu v Pezinku. Naozaj som hrdý na toto múzeum. Je to jediné múzeum, ktoré prevádzkujeme. Ako župa teda sme zriaďovateľom. Martin Hrubala je riaditeľom, bol riaditeľom aj predo mnou. Nie je to statické múzeum nudné, je to múzeum zážitkové, je to múzeum, kde všetkými zmyslami človek trošku ochutná ten kraj. Máme tu najväčšiu zbierku vinohradníckych lisov, ale o tom nám povieš ty. Máme tu slepé ochutnávky vína za tmy, ktoré sú pre mňa že úplne úžasná vec, ktorú treba vyskúšať a to naozaj odporúčam obyvateľom, aby skúsili. Je tu potom napríklad taká veľmi multimediálna expozícia Klarinho lisu, spojená s príbehom niektorej z vinárskych rodín pezinských, takže naozaj to robíš strašne dobre a ja ti chcem poďakovať za to a povedz nám trošku viac o múzeu. Robíme to pre turistov, či už domácich, či už zahraničných, čiže naozaj snažíme sa, aby sme to robili trošku inakšie, pretože ten cieľ, ako dostať ľudí do toho územia, do toho regiónu, je ponúknuť niečo iné. Boríme sa aj s tým predsudkom, že keď sa povie múzeum, tak to môže byť presne vitríny, nuda, záplava dátumov a nejakých nudných poučiek. To tu na našťastie nehrozí. Tá filozofia je taká, pozývam všetkých teda divákov tohto seriálu, aby prišli. Je to na takú hodinku a pol, ten dom trošku klame telom. Je to autentický vinohradnícky dom zo 17. storočia, kde sa v minulosti víno dorábalo, skladovalo a predávalo. Ale tá profilácia je viac na to vinohradníctvo a vinárstvo. Je to úplne logické, pretože to vinohradníctvo tu máme v DNA. Sme v centre Pezinka, sme v centre, Pezinovi zároveň v centre Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, takže budem rád, keď vám teraz odprezentujem ovocie našej činnosti a práce. Ďakujem. Ja sa nejdem tváriť, že som tu prvýkrát, lebo naozaj sem chodím často a s obidvomi rukami na srdci poviem, že ak chcete vidieť niečo iné ako Bratislavu, tak toto by mala byť prvá zastávka pre vás. Takže poďme si to pozrieť, čo poviete. Poďme. Takže vítajte v múzeu, ako správne návštevníci musíte dostať stupenku. A počarkujem tú filozofiu, pretože bežná stupenka je jak listok očatne, čo človek bežne zahodí. U nás je vinná stupenka zároveň aj praktický darček alebo nalievkač. A môže to byť taký malý, milý praktický suvenír na spomienku návštevu našeho múzea.
Toto je reálna maketa Malých Karpát v 3D mierke. Ten princíp spočíva v tom, že sme Malokarpatské múzeum v srdci Malých Karpát a myšlienka bola, čo tak rozhýbať, oživiť Malé Karpaty. Skúsme ako taký úvod pre návštevníka, ktorý možno naozaj čakáte vitríny a kroje a tak ďalej. A ukážeme mu príbeh vína v Malých Karpatoch od antiky do dnešných čias za 6 minút. Čiže budeme cestovať v čase a pokúsime sa oživiť ten príbeh a oživiť Malé Karpaty. Toto sú simulátory stavu po omyle a veľmi jednoducho to funguje na mladšej generácii, keď vlastne človek pomocou potom takéto pomocky musí vykonávať určité haptické veci a mal by sa snažiť dať guličku správnu do správnej fľaše vína. Víno je síce veľmi dobrý a starobilý kultúrny nápoj, ale keď sa to preženie, nie vždy to samozrejme môže dopadnúť dobre. Dáme slabšie alebo silnejšie? Až také, ale to sú silné. Musím povedať takú bulvárnu informáciu, že pri tejto činnosti sa veľmi dobre ukazuje, kto je trénovaný a kto trénovaný nie. Jednými slovami, človek so skúsenostami dokáže oklamať aj svoje zmysly a je vidno, že tá haptika, vôbec ten balans je istejší. Naopak ľudia, ktorí v tej degustácii ešte nie sú až toľko zohratí a skúsení, tí sa v tom väčšinou trošku strácajú. Skúste si to. Môžeme ja skúsiť. Jasné, ktoré tebe dáme jaké? Také tie najtvrdšie. Najtvrdšie? Počkaj, to sú. Skúste sa. Môžem teraz normálne, že urobiť nejaké gymnastické prvky? Ja to dávam, ja som karatista, ja mám rovnováhu. Nejaký tréning tam asi už bude. A pokojne sa skúsiť aj teraz možno, že prejsť po priestore. No to nebudem sa, lebo ja nič nevidím. Tam je Michal. Tam je Michal, Monika. Teraz skúsim ja, hej? Každý predmet tu má nejaký príbeh a tie príbehy sú pre nás dôležité. Jozef Janáč, dvorný vinár cisára Františka Jozefa a majiteľ vinárskeho domu. Mojho domu. Gazda Jozef Janáč, to bol majiteľ, v tom roku 1859 tá Klára sa naozaj narodila aj zomrela, to som urobil k tomu taký archívny rešerš. Tu sú výrobcovia toho lisu, tesári, Lenhard a Gašpar Dobšovič, to boli otec a syn, oni mali firmu. Všetky tie predmety múzeu, to sú originály, sú autentické a majú tie príbehy, ktoré iba musíme vedieť nejako správne podať. Na zdravie. Na Klárin list. Vítajte. Čau, čau. Fantastické toto ináč. Strašne silný príbeh. Mojim deťom sa to tak páčilo, sa rozplakali obidve. No a tie Malokarpatské lisy, toto ešte pôjdeme ďalej, typické je tým, že to nie sú iba pracovné nástroje, oni sú pekne zdobené, kolorované, ornamenty sú tam rôzne, čiže vyjadrovali status vinohradníka a vinára. V každom správnom múzeu alebo kultúrnom cestnom rukárskom zariadení by mal byť nejaký obchod, kde si návštevník a turista môže kúpiť nejakú, verím, že milú spomienku. Po slovensky sa to volá, že gift shop. Gift shop. Som veľmi rád, že ti môžem takmer premiérovo odozdať náš najdlhší počin, a to je vlastne víno z Klárinho lisu, vlastne, ktorý som mal pred chvíľkou možnosť vidieť ten projekt. Čiže snažíme sa aj takouto formou. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, poďme asi ďalej. Myšacina. Aby naozaj tá návšteva múzea bola komplexná, čiže emócie, vône, hmat, sluch, čuch, čiže všetko sa snažíme postupne citlivo zapájať do prehliadky našeho múzea. Toto je normálne, že nejaký koriander alebo niečo také exotické. Čo to je, greb? Áno, teraz ho tam cítim. Keď vinári hovoria a cítite, hej, zbytky grepu a lipového kvetu, tak toto konečne vieme tu. A vanilkový chvostík. Sedíme teraz v našej degustačnej miestnosti, je to naozaj autentický priestor, kde sa v minulosti víno degustovalo, skladovalo a samozrejme dorábalo. A okrem toho, že v cene vstupenky je automatický pohár lokálneho vína a že máme obchod s lokálnymi produktami, kde sa snažíme tú tému vinárstva a regiónu trošku komunikovať, snažíme sa ponúkať aj tzv. Zážitkové degustácie. Zážitková degustácia pre mňa ale znamená, že nebudem tu na suchopárne rozprávať o cukroch, alkohole a kyselinách. Dobré víno je samozrejme základ v každej destinácii. Ale naším cieľom je to, aby sme ponúkli niečo, čo možno není v iných destináciách, a preto robíme zážitkové degustácie pomocou vizuálnych, emočných efektov. A aby som vám rád teraz odprezentoval náš najnovší počin, volá sa to Symfónia pezinských vín. No a najtypickejšie pezinské odrody sú Riesling Vasky, Veltlínske zelené a Frankovka modrá z červených. Miller je potom na 3. mieste, ale z červených. Ja si vám dovolím naliať. Martin, ako je to s otváracími hodinami múzea? Takže sme otvorení aj mimo otváracích hodín. Samozrejme, letná sezóna má svoj režim, zimná sezóna má svoj režim, ale sme pripravení od 10 do 40 ľudí spraviť ochutnávku, samozrejme na objednávku vopred. Vieme ponúknuť naozaj aj v nemčine, aj v angličtine. Pre mňa je degustácia vlastne spojenie
aj umenia, v podstate tých emócií, príbehov do nejakého celku. Takže na území sa nachádza niečo, čo není ani v Rakúsku, ani na Morave, ani v južnom Slovensku. Takže snažíme sa robiť niečo, čo zatiaľ nerobí nikto. Ak sa povie Pezinok, tak všetkých napadne víno. Ale pravda je, že v stredoveku bolo Pezinok vlastne hlavne banícke mesto. Málo kto vie, že sa tu ťažilo zlato, pyrit a antimon. Doslova do písmena cez ulicu od Vinohradníckeho múzea sa nachádza banská expozícia a prevedená z ňou pán Jozef Mišuta. Dobrý deň, alebo po našom zdar Boh. Bane sa nachádzajú zhruba 6 km odtiaľto, od centra mesta. Pán Mišuta, keby ste nám vedeli povedať, že čo sa vlastne v Pezinku ťažilo? V tom stredoveku to bolo zlato. V roku 1862 definitívne ťažba zlata ukončila. V tom čase už bežala ťažba pyritu a bola tu v Pezinku vybudovaná aj prvá fabrika na výrobu kyseliny sírovej. Od roku 1790 už máme správy o ťažbe antimonitu. A jedna rarita je taká, že s antimonom sa vyskytuje aj kermezit. V Pezinku je možná, zo 10 lokalít na svete a jedna je aj Pezinok. Keď sa povie ťažba zlata, tak je to také vždy romantické, trošku spojené asi s Kaliforniou, s Klondajkom, s Južnou Amerikou, so španielskými conquistadores. Málo kto vie, že to zlato sa dalo ťažiť aj v Európe. Aká bola výnosnosť alebo výťažnosť, povedzme, na tonu odobratej horniny? Koľko z toho bolo zlata? V tých prvých obdobiach ťažby zlata bolo zrejme len ryžovanie. O konkrétnejších údajoch vieme až v 18. storočí, keď Jozef Enzler otvoril staré bane v dnešnom Slnečnom údolí. Za 18 mesiacov vyťažili vyše 20 kg čistého zlata. Zlato bolo veľmi kvalitné, porovnávalo sa s arabským zlatom. Kedysi v tom stredoveku sa pre razenie používali tzv. Želieska, to ako kladívko, ale to je želiesko a kladivo. A z toho potom bol aj ten banický znak. Veľmi pekne vám ďakujeme za informácie a teraz sa pôjdeme pozrieť spolu do bane. Nech sa páči. Tu bol hlavný vchod do bane, do tej antimonovej štôlne, lebo ešte na škole nám povedal, že baníctvo je plienivé hospodárstvo. Plienivé? Plienivé. Z Baníckeho múzea v centre Pezinka sa presúvame priamo do štôlne. Má príznačný názov Minulosť. Táto štôlňa slúžila aj ako sklad výbušnín. Je to 130 metrov dlhá štôlňa, kde sú komory na uloženie výbušnín, rozbušiek, ale v súčasnosti je možné vidieť tam aj jednu čelbu, ako prebiehalo razenie. Navštívime priestory banické, ktoré sú v súčasnosti pristupnené aj pre verejnosť. Ako sa sem dá vstúpiť? Treba zavolať niekam, alebo prídete a je to tu otvorené, alebo ako to funguje? Ohlásiť sa na Malokarpatský banický spolok a vždycky sa nájde niekto, nejaká skupinka z členovia, ktorí záujemcov sem dovedú. Keď je prechod banickým chodníkom, to býva 2. majovú sobotu a posledný augustový víkend býva Detská banická akadémia. V tých dňoch býva tento priestor prístupný, tedy je to otvorené celý deň. Ďakujem. Poďme sa pozrieť dnu. Poď, nebehaj tu po trati. Poď električka. Inak v bani sa chodí medzi kolajami, takže to je najbezpečnejšie. Áno. Ježiš, toto je aké dobré. Ty vole. Inak celé Malé Karpaty sú veľmi bohaté na minerály. Antimon má veľmi široké použitie, snáď taká najdôležitejšia surovina bola pre zbrojársky priemysel. Nie výbušniny, ale na skvalitňovanie oceli. Pezinok svojho času zabezpečoval zhruba 1/3 československej potreby antimonu. Začiatkom 90. rokov sa ťažba ukončila, ale ostali tu priestory, ktoré sú svojím spôsobom veľmi fotogenické, pekné na pozretie. Som rád, že takéto veci sa nachádzajú u nás v kraji, podľa mňa skoro nikto o tom nevie. Môžem povedať, že aj veľa Pezinčanov napríklad o baníctve veľmi málo vedeli, alebo možno, že teraz už trošku do povedomia sa dostávame. Ja sa cítim normálne ako vo filmových scénach tu, je taký film so Seanom Connerym, že The Rock alebo Skala. A presne tam boli takéto staré banské vozíky, ktoré boli dlho nepoužívané v rámci Alcatrazu. Droba. James Droba.
Pezinok vie ponúknuť ďaleko viac, ako sme si pôvodne mysleli. A chcem sa spýtať, že čo chystáme do budúceho roka pre cestovný ruch? Do budúceho roka, ako každoročne, pripravíme samozrejme pravidelný jarný prechod Banským naučným chodníkom, ktorý končí tiež v tomto areáli. Určite ideme pokračovať s Detskou banickou akadémiou, ktorý robíme vždy na konci augusta. Do budúceho roka by sme v spolupráci so župou chceli nachystať také organizované skupinové zájazdy prechodom chodníkom s tým, že tu by sme ukázali prítomným areál spojené s nejakou degustáciou či vína alebo nejakých domácich špeciálí, prípadne opekačky. Ja si myslím, že to dáva zmysel, ako župan hovorím, že pôjdeme do toho naplno. Ďakujem. Teším sa. Nachádzame sa na zámku Šimák v Pezinku. Pán Štefan Šimák, starší, bol môj dlhoročný kamarát. Tento rozpadnutý zámok zveladili natoľko, že dneska tu máme naozaj krásnu nehnuteľnosť na okraji Pezinka, hore nad mestom. My, čo máme 50 a viac, tak si pamätáme 80. roky veľmi dobre, lebo vtedy sme mali 10, 11, 12, 15, 18. Interpreti ako Spandau Ballet, Ultravox, Sandra, Billy Ocean boli naozaj tí, ktorí definovali náš hudobný vkus v tých rokoch. A veľmi výnimočným projektom, ktorý sa tu tento rok takisto konal, bol symfonický orchester, ktorý hral výlučne skladby skupiny Depeche Mode. Chcem pochváliť Šimák zámok Pezinok za to, že robí kultúrne podujatia, ktoré sú viacrozmerné, špeciálne v letnom období, keď povedzme od júna do septembra sa tu naozaj na nadvorí dejú koncerty, má to kapacitu 1000 a viac ľudí. Tak nachádzame sa v rytierskej sále, je to jedna z najstarších miestností na zámku. Zámok však pôvodne vznikol v 13. storočí ako hrad a potom bol prestavaný na zámok. Hlavný rozdiel medzi zámkom a hradom je to, že hrad bol na obrannú funkciu, mal dve vodné priekopy, ponad ne padacie mosty, dvojité múry a bašty, ale keď sa tieto obranné prvky časom odstraňovali, tak sa z hradu stal zámok. Táto miestnosť, v ktorej sme tu, nebola úplne od začiatku, od vzniku od 13. storočia, ale medzi tie súčasné patrí medzi tie najstaršie. Tak pôvodná stavba z 13. storočia napovedá o tom, že to bola veľmi raná gotika v Európe, ale ten zámok bol opakovane niekoľkokrát prestavaný. Najnovší majitelia, rodina Šimakovcov, ho prevzala vo veľmi zúfalom stave a myslím si, že to bol taký eklektizmus architektonických štýlov, že bolo tu z každého rožka troška a snažili sa to nejak upratať tak, aby to vyzeralo v podstate síce dobovo, ale zároveň aby reflektovalo všetky tie prestavby, ktoré počas storočí nastali. Čo tu nájdeme dnes? V tomto južnom krídle, v ktorom sa práve nachádzame a v južnom, tie sú také najstaršie, potom západné krídlo je kompletná prestavba z 19. storočia, tak to je trošku aj iný vizuálny štýl z exteriéru a potom severné krídlo je dostavba v 21. storočí, ten hotel je úplne novostavba, ale je to taký neoklasicizmus. Ktoré priestory by ste označili vy osobne za najatraktívnejšie pre návštevníkov? Podľa toho, či idú ľudia na prehliadku alebo oslavovať, tak aj táto miestnosť, táto rytierská sála je tiež na prenájom, hlavne sú tu rodinné oslavy alebo menšie konferencie a zlatá sála taktiež na svadby a veľké konferencie. Šimákovci sú zberatelia, alebo teda boli a sú tvorcami tých expozícií, takže tu aj umenie, aj technika, aj história. Slovo, že prase. Tune. Malo to také rôzne ľudové prezývky, aj Nanuka alebo Papuča kvôli tomu tvaru. Potom ju nahradila vlastne táto verejná bezpečnosť. To je štarter, to je elektrika. Tu sa štartoval motor vlastne cez toto. Spívanie je to, co máme spoločné. Toto poznáte? Richard Miller, 1984. Bioelektrovízia sa volá ten album. To bolo neuveriteľné, čo on dokázal hudobne. Tu už sa nachádzame v Medzinárodnej galérii umeleckého skla. Ako som predtým vravel, je to zbierka Šimakovcov, tak túto za života skompletizoval Štefan Šimák starší. On vlastne zistil, že mnohí z tých slovenských a českých sklárov sú známejší v zahraničí, tak chcel doma na Slovensku o nich zvýšiť povedomie. A je to jedna z najväčších galérií umeleckého skla v strednej Európe, ale toto je len prvá časť, pôjdeme následne do druhej ešte.
Priznám sa, že s pánom Šimakom starším som zdieľal jednu vášeň, a to je sklo, a to je tvorca umelec Jan Zoričák. Je to Slovák, ktorý pochádza zo Ždiaru pod Tatrami a ktorý si myslím, že je možno najmenej známym, ale zároveň najúspešnejším medzinárodným súčasným umelcom. Pán Zoričák žije už viac ako 30 rokov vo Francúzsku, tvorí tam, má niekoľko svetových edícií, naozaj robí nádherné sklárske diela. Mal som toľko šťastia, že pred 3 rokmi som navštívil dokonca pána Zoričáka v jeho sídle vo Francúzsku a pre mňa je to asi najvýznamnejší žijúci slovenský umelec. Po prehliadke kaštieľa sa presúvame do jeho najkrajšej časti, do historického parku, ktorý je akousi zelenou oázou Pezinka. Je to miesto, kde sa história prelína s prírodou a kde si človek na chvíľu oddychne od ruchu mesta. Kaštielský park je dôkazom, že aj v srdci mesta môže existovať priestor, kde sa stretáva história, príroda a pokoj. Dnes slúži nielen ako miesto oddychu, ale aj ako symbol prepojenia minulosti a súčasnosti, tak ako celé mesto Pezinok. Vinohradnícky domček Celestín dostal meno po mojom dedovi, a teda otcovom otcovi, ktorý sa volal Celestín. Tak byť vinohradníkom nikdy nebolo jednoduché, lebo je to veľmi ťažká manuálna práca, ktorá si vyžaduje celého človeka. Taká tradičnejšia odroda v Pezinku je Riesling Vlašský, na ktorý sme teda aj najviac hrdí, a tých odrod je veľa. Začneme asi tou základnou, je Veltlín zelený, Riesling Vlašský, Riesling rímsky, Chardonnay, Tramín, Pálava, Cabernet, Neronet, Frankovka, Alibernet. Máme 50 hektárov vinohradov, momentálne v ekologickom režime. Je pre mňa cťou pripiť si s pánom Pavelkom. Na zdravie. Zdravie. Ja mám teda Dunaj od nich, je veľmi dobrý, musím povedať, že je jedno z najlepších červených vín na Slovensku. A zároveň sme spomínali pár vinárov dnes, spomínali sme zosnulého pána Matišáka, spomínali sme Števa Šimaka, aj s tým, čo všetko urobil pre cestovný ruch pre Pezinok. Takže pre mňa sú Pavelkovci ako dynastia, ako vinári jedni z tých, ktorí naozaj robia výbornú robotu pre Bratislavský samosprávny kraj. Aj týmto spôsobom chcem poďakovať. Ďakujem. Na zdravie. Pokiaľ má niekto záujem o degustáciu na domčeku Celestín, samozrejme dá sa to kontaktovať cez telefónne alebo mailom, není problém, vieme sa dohodnúť na čase. Máme tu catering, vieme od pečených prasiat a pečených husí po rôzne polovínske špeciality tu vieme robiť, vždycky sa vieme dohodnúť. Posledný rok teraz je novinka, že je ubytovanie hore na terasách. Na Starej hore aj krásny výhľad, keď človek ide do stanu, tak je to úplne brutálne. Samozrejme, vínko sa na domčeku ochutnať dá, není problém, máme tu v podstate celý sortiment našej produkcie a všetky naše vína, ktoré tu máme, sú z našich vinohradov. Tak pozývam všetkých milovníkov dobrého vína a krásnej prírody do Pezinka, do pezinských viníc a na zdravie. Milí priatelia, ako ste mohli vidieť, Pezinok nie je len mesto vína, ale aj histórie, kultúry, výnimočnej atmosféry. Od romantických zákutí kaštieľa a jeho parku, staré banické pamiatky, múzea, kde sa minulosť spája s dneškom, Pezinok ponúka zážitky pre každého. Príďte ochutnať miestne vína, prejdite sa po uličkách krásneho starého mesta, navštívte múzea a výstavy, objavte príbehy, ktoré robia Pezinok Pezinkom. Ďakujem, že ste dnes boli celý deň so mnou. Teším sa na ďalšie spoločné objavovanie krás nášho výnimočného bratislavského kraja.